Pani redaktorka, áno, príde mi to úplne adekvátne zvyšovať si svoje vlastné platy o 800%. Spokojný politik, spokojná krajina. Dôchodcovia sú budúcnosť našej krajiny. Tak Pádlový dvorec na mojom súkromnom pozemku z verejného rozpočtu považujem za úplne normálny. Myslím si, že o tom nemusí viesť sa diskusia. No schválne. Nech hodí kameňom ten z vás, kto by úplatok v takejto výške nezobral. Však pani novinárka, aj vy máte rodinu, či? No. Treba ich živiť. Prečo som hlasoval tak, ako som hlasoval? Mám jednu zásadu, ktorej sa držím. Keď zákonu nerozumiem, hlasujem za. Tak teraz sa spýtam ja jednu vec vás. Prečo je taký problém, že tá nezamestnanosť ide prudko hore? Pozrite, tak nezúčastnil som sa posledných 4 hlasovaní v parlamente, je to všetko vyrozprávané s predsedom parlamentu, mal som turnaj v padli, vyhrali sme, tak ale som minister športu, to chápete. Pani redaktorka, ja vás nechcem uraziť, ale vyzeráte ako jedna prostitútka z bordela, do ktorého chodím každý piatok večer. Pán redaktor, tak ale že koľko mám ja vysokých škôl? A ja sa vás pýtam, či viete písať písaným písmom. No. Pani redaktorka, chcete ma nachytať touto otázkou, ale ja som pripravený. A rožok stojí, záleží od obchodu, okolo 2-3 eur cca. A presne preto zdvojnásobujeme daň pre slobodné mamičky s 2 a viac deťmi. Tie vyciciavali náš štát za posledné roky najviac. Samozrejme s výnimkou našich voličov. Tých sa to netýka. Ďakujeme, to je na dnes všetko, viac otázok neprijame. Dovidenia.